Krásný dobrý večer, milí posluchači, zdravím i tebe, Pavol. Dobrý večer, zdravím. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali, co je u tebe novýho a hlavně zážitky ze tmy. Tak povídej, jak ty ses k tomu vůbec dostal? No vieš čo, prvýkrát som sa o pobyte v tme dozvedel niekedy pred 10 rokmi a doslova som si ťukal na hlavu, že tí ľudia sú nejakí divní, čo tam chodia, že to sa ma netýka nijak, že ja nemám čas na takéto veci, ja riešim dennodenný život a riešim vzdelávanie, výlety, kamošov, prácu, všetko možné tieto denné aktivity, čo poznáme, plánujem, čo bude o rok, o dva a všetky tieto veci. A to je taký prvý znak, že keď niečím moc opovrhuje, že niečo tam je, čo si treba vyriešiť. Čiže ja som to bral veľmi tak akože s dezrespektom. Postupne sa však môj postoj k tomu zmenil. Asi pred rokom, už keď som počul o pobyte v tme, už to bolo také, že tak úplne zrazu sa to zmenilo vnútorne. A dôvod, prečo taký zrejme bol, že som bol veľmi už v takom tom výkonnostnom napäťovom režime a mal som dosť problémy so spánkom kvôli aj objektívne a subjektívne okolnostiam. Tie objektívne boli jednoznačne to, že sme mali malú dceru a bolo treba k nej stávať a aj keď ona iba napríklad zo sna iba niečo vykrikla, že ani nás nevolala, alebo ani sa ona nezobudila, tak minimálne nás to zobudilo. Že vždycky tam bol taký ten režim, že nebol ten spánok súvislý, dlhodobý, kvalitný. No a keď sa ti to deje 2 roky, tak to začneš cítiť. Hej. No a ja som bol už v takom režime, že dokiaľ ja potrebujem zo seba niečo spraviť, lebo však človek potom už berie výživové doplnky, chodí na masáže, chodí do wellnessu, proste cvičí jogu, medituje, všetko takéto, ale to sú len také, že áno, že na pol dňa sa dáš trocha dokopy a na druhý deň zase si rozbitý. No a už som to cítil aj na fyzickom vyslovene, na fyzické rovine, na fyzickom tele, že je to so mnou proste zlé, bol som nervózny, vyhorený, výbušný, ale pritom som stále akože všetky veci, tasky robil, že stále ten denný režim fungoval, že výkon bol, výsledky boli, avšak to telo si začalo pýtať viac a viac niečoho. No tak som si raz povedal, že dokeľu, že ja musím ísť do tej tmy, že proste, že chcem mať od všetkého pokoj, proste úplne vypnúť, nič neriešiť a ukludniť sa nejako, proste utriediť si veci v hlave, dať sa dokopy. Čiže toto bol môj motív. Každý môže mať nejaký iný motív. Ja som mal motív to, že ja tam budem mať kľud a konečne sa vyspím. A keď niečo bude ešte k tomu navyše, čokoľvek, tak mi to bude iba k dobru. Bol som k tomu otvorený, že išiel som tam samozrejme s rešpektom, že OK, idem do tmy, v živote som to nezažil. Nič extra som si o tom ani neštudoval. Pozrel som si nejaké 1-2 články, 1-2 videá, ale v princípe som mal ja predstavu, že čo chcem. Ja som si chcel oddychnúť a mať kľud bez tých podnetov, bez tých tykov, že stále niečo musím riešiť, stále niečo študovať, odpovedať a rozmýšľať. Takže som išiel do tej tmy, vyhľadal som si, však je ponúk viac. Nie veľmi, ale vyhovelo to, že som našiel jedna, čo je tak bližšie ku mne, čiže časovo aj cesta mi vyhovovala. Hlavne ja som mal veľmi obmedzený ten kalendár, kedy môžem a mne vyšlo naozaj, že iba tieto 4 dní môžem. A tak som iba hľadal, že ktoré tieto 4 dní majú kde voľné a našiel som a teda išiel som do toho. Zbuchalo sa to minulý rok v novembri. No a čo je také zaujímavé, že ja som si tam aj zobral určité masážne pomôcky. To je tak eroticky, ale boli to normálne masážne pomôcky, taká masážna pištoľ. Zobral som si tam taký, nemám to tu so sebou, ale zobral som si, že si to dáš takto na kríže alebo na šiju a dokáže ťa to masírovať zozadu. Zobral som si tam ten masážny válec, neviem, roller sa to volá, hej, čo fitnessáci používajú, tak ten som zobral som si takú masážnu guličku, takú tvrdú, to som si tam zobral. Zobral som si takéto, to sú normálne skakavky gumené, čo sa deti hrajú so skakavkami, tak to som si zobral na akupresúru nôh, na šlapaje.
To som si tam zobral a zobral som si tam, tiež to tu teraz asi nemám po ruke, takéto niečo. To je zase na akupresúru súčokových bodov, rôzne body, čo sú po rukách, proste ako akupresúrne body. Takže takto som sa vyzbrojil, zobral som si tam svoju konopnú masť, ktorou sa tam budem mastiť, čiže ešte som do takého svojho osobného wellnessu. A veľmi mi to prospelo, pretože som sa s pánkom dohodol, že teda budem mi nosiť jedlo 2-krát za deň, čiže budem mať aj taký polopôst. Prvý deň som mal úplný pôst, potom som mal šťavy a potom som mal teda jedlo tak, že o 10 ráno som mal raňajky a o 4 po obede som mal večeru takú ľahkú. A medzi tým som tam bol proste iba sám so sebou. Čiže mal som taký fasting, dá sa povedať. A otázka je, jak moc do hĺbky mám ísť. Môžem rozprávať všetko možné, čo sa mi tam dialo, alebo až máš nejaké doplňujúce otázky teraz, tak môžeme Já si myslím, že právě teď, když to berem, tak ten celkový rámec si myslím uvedl jakoby pěkně i s tím, jak se vyzbrojil a tak. A je otázka, jestli je potřeba ještě k tomu, dejme tomu období před tím, než si vlastně do té tmy vstoupil, doplnit, anebo právě, že bychom se klidně mohli podívat, jak to vlastně pro tebe bylo tam, protože já jsem si ve tmě ještě nebyl, ale něco jsem si naštudoval, takže pak bych se konkrétně i doptával. No. A pozri, môj motív bol ten, že som bol vyhorený, unavený, zničený, strhaný, proste zle na tom fyzicky aj psychicky. Stále som to držal, ale proste ja už som vedel, že musím s tým niečo robiť. Možno by som to takto ešte ťahal niekoľko mesiacov, až by ma hodil o zem, alebo proste niečo by sa mi stalo. Preto som to keby chcel predísť tomu. Niekto môže mať iný motiv, niekto môže mať nejakú krízu vo vzťahu, niekto môže mať krízu v práci, v živote, zmysel života hľadá, alebo nejakú etapu novú začína. Čiže tie motívy môžu byť pre tých rôznych ľudí rôzne. Dôležité, čo si myslím, je, aby tam bolo, že cítia určité volanie. Môže niekto cítiť úplne, že odpor, to znamená, jak ja pred 10 rokmi, to znamená, že si ho tá tma počká, že ešte nie je na to pripravený, ale niečo tam je. Kto k tomu nemá nič, že ho to vôbec nezaujíma, tak ten si myslím, že by tam išiel iba akože zo zvedavosti a asi by ho to tam nebavilo, alebo by mu to nedalo to, čo by možno ani nevedel čo, aby ho to vytlačilo von, že by to ani nedal ten človek. Ale pokiaľ tí ľudia majú nejaké takú sympatiu voči tomu, že niečo vnútri tak cítia také volanie, že asi by im to pomohlo, tak zrejme to aj tak bude. Čiže takto by som tú fázu pred tou tmou označil a mne sa to teda potvrdilo, že to tak bolo, lebo naozaj síce som mal problémy s tým spánkom aj v tej tme, lenže tam som to neriešil, čiže som mohol spať, že aj keď som sa zobudil v noci, tak som to neriešil, lebo tak idem spať ďalej, lebo čo tam iné budem robiť. Čiže naozaj som si tam dokázal oddychnúť, čiže to, čo som potreboval, ten základný stav a to, že si oddychne človek, to som tam dosiahol. Ale to tak väčšinou trvá podľa toho, jak si unavený. Deň, 2, 3, hej? Ale potom už predsa len už sa dospíš a stále máš ešte kopec času, kde môžeš práve pracovať sám so sebou. To, čo odporúčam ostatným a prečo aj ja to mám, prečo som aj ja začal s tým pobytom v tme, že to poskytujem ľuďom, že som si tam vychytal a predstavoval som si proste dodať na nejaký vyšší level. Lebo bežne, neviem, tej starej Indii sa to robilo tak, že oni ťa zamurujú do jaskyne, hej, a tam si, ten jogín tam je a je to také katarzné, hej, že donesú tam maximálne jedlo možno raz za deň, dá sa to aj tak, ale určite to nie je pre ľudí, ktorí sú už zničení so životom, oni to práve potrebujú naopak, že už sú dosť zlikvidovaní fyzicky aj psychicky, a že tá tma má byť ako prostriedok, kde sa im pomôže a nie, že ich to ešte viacej zošrotuje. Však samozrejme, komu ja chutí, nech si to dá, ale môj prístup je taký, že tým ľuďom by sa tu malo pomôcť a že tá tma je prostriedok a preto to tu máme tak nastavené, že tu mám rôzne pomôcky, metodiky, príslušenstvo, vylepšenia, ktoré im majú pomôcť. Čiže to, čo som tam ja zažil s tými masážnymi pomôckami, taká úplná banalita, ale ja som si zobral napríklad
TR a pero. Sice nevidíš nič, ale vezmi si, že teraz si v tej tme a príde ti nejaká myšlienka, si tam prvý deň, a teraz príde nejaký super nápad, alebo hocičo, nejaké uvedomenie, že aha, hentomu mám toto povedať, alebo hocičo, a teraz čo? Budeš to 7 dní držať v hlave, že Ježiš Maria, aby som nezabudol? Je to veľmi zaťažujúce a otravné a bere to energiu, čiže úplne taká banalita ako papier a pero, kde si to zapíšeš. Vieš si to potom zapísať, heslovite, že toto a už to pustíš z hlavy. To je tá pointa. Že už potom ďalší, lebo tých myšlenok a rôznych vládov ti tam príde strašne veľa. Já právě, jestli můžu, tak když bychom se dostali tady k té obecní rovině, co potom tam jakoby u tebe je, tak bychom mohli nejdřív projít vlastně ten pobyt, co ty jsi vlastně používal, co ti fungovalo, co tě překvapilo, nepřekvapilo a tak, i když už to jako nějakým způsobem naznačil. A s tím, že tady k tomu zaznamenávání naprosto souhlasím, je to potřeba na externí paměť a právě lidi si třeba brali i diktafony s tím, že si třeba přelepili tu kontrolku a tak dále, takže s tím naprosto souhlasím. Super, áno. To som tiež veľmi tiež doporučiť, že kto má, tak diktafón je určite super. A môžeme teda prejsť k môjmu režimu, že ako som tam ja fungoval a potom môžeme prejsť tých obecných veciam. Tak môj režim bol taký, že snažil som sa byť a spať čo najdlhšie, ak som tam prišiel. Ja som tam prišiel po obede a s pánkom som sa dohodol teda, že na druhý deň mi donesie iba šťavu niekedy tiež po obede. Čiže ja keby 24 hodín som si dal pôst a teda som iba ležal a spal a veľmi som chodil na malu, močiť som chodil veľmi veľa, naozaj že veľa. A čo teda už vieme, že keď sa tomu človek venuje, tak vie, že to sú oslabené obličky, že ten yang obličiek je vyšľahaný a sa začínajú regenerovať. A takisto som cítil, že som mal ten vnútorný chlad. A to viem až teraz spätne, keď si to spomínam na to. Ale vlastne tak sa mi to telo začalo dávať dokopy. Čiže veľa som chodil na malu a snažil som sa spať tým, že ešte aby som dal do kontextu, ten môj problém so spánkom bol taký, že už aj keď napríklad som mohol spať, tak už moje telo bolo naučené, že sa budí, lebo niečo, hej, stále je človek v pozore, či mala je v poriadku a tak ďalej. Hej, že taký vzorec sa už tomu telu vytvoril. Čiže aj v tej tme ja som sa znovu zobudil o tom čase alebo niekedy v noci, už ako automaticky, ak si to telo zapamätá. Ale tam je tá výhoda to, že je tam úplná tma a nemáš moc čo robiť, takže aj tá hlava sa tak snažila ukludniť, že teda idem spať a aj som zase zaspal. Hej. Možno som bol chvíľu hore, ale zaspal som a takto to teda bolo. A ešte, čo som si tam ja zobral, respektíve aj ten pán to ponúkal, malý reprák na USBčko. A ja som si na to USBčko dal niektoré čisté meditačné hudby, niektoré vedené meditácie a dal som si tam ešte knihu Eckharta Tolleho Moc prítomného okamihu. A to je zase kniha, ktorá, keby si ju teraz pustím, alebo v minulosti, keby som si ju pustil, tak pustíš si takto v bežnom živote, bežnom dni, tak ako mňa by strašne tam ten človek vytáčal, mňa by to nasieralo. Hej, že ak tam on rozpráva o to prítomnom okamihu a rôznymi spôsobmi to nám opisuje a ego a ja a ty si není to a tieto veci, všetky tieto omačky. A no proste nevydržal by som to počúvať ani 2 minúty. Avšak tej tme som si uvedomil, že ja to tam všetko zažívam. Že to, čo tam ten človek opisuje, že on opisuje reálne môj stav, aký tam ja mám. A to je 3-hodinová audiokniha a ja som si ju tam vypočul za ten pobyt 3-krát. A veľmi ma to bavilo, veľmi som si to užíval a robil som si tiež po tme tam poznámky, keď nejaké vtipné, niečo tam proste bolo, že čo sadlo buď do toho života, alebo do toho, ako som to mal. Čiže to bola taká tiež veľmi dobrý sprievodca, čo som mal počas toho dňa. Že väčšinou to bolo tak, že ráno som sa zobudil a išiel som nejaké tie automasáže, akupresúry, kde som cítil pnutie, lebo tak človek je tiež stuhnutý, všelijaký ani nevie o tom a tam zrazu máš ten čas. A to mi veľmi dobre ten sprievodca povedal, že ty tu máš ten čas. Ty ho máš, koľko chceš, nikam sa neponáhľaš a je to veľmi oslobodzujúce a veľmi upokojujúce, keď zrazu zistíš, že
Ty naozaj nemáš žiadne termíny, žiadne stretnutia, žiadne povinnosti, vyslovene tá hlava je na tom tak, že aj to podvedome ťa vlastne ukludní, že naozaj to tak je. A to je jeden z veľmi príjemných a oslobodzujúcich pocitov v dnešnej dobe, kde stále sme zahltení proste riešením čohokoľvek. Tady k tomu, jestli můžu poznámku, tak určitě ty tvoje poznámky by mě taky zajímaly a myslím si, že to už je takový víc tematický, že do toho teď asi nemusíme jako zabíhat a asi by to možná chtělo nějakou přípravu, ale tyhle ty věci, co ti přijdou zajímavý a co si člověk zapíše, tak to mi přijde jaký přínosný. Vieš čo, ja už to nemám toto pri sebe, ale pamätám si, že som si sny napríklad zapisoval. Že mal som nejaké videnie, nejaké vízie alebo proste sny, tak to som si dával a potom som sa to snažil nad tým proste to riešiť nejakým spôsobom, že čo by to mohlo byť. Alebo boli nejaké nápady, že aj do biznisu, alebo aj do bežného života, aj čo zmeniť, ja neviem, stravu alebo cvičenia, také rôzne takéto jednotlivosti, čo prišli, ale to bola iba banalita, že potom, keď som sa na to pozrel o týždeň, tak už to ani možno nebolo také silné, ako v tom momente, keď niečo sa ti proste v tej hlave utrase a tá mozaika sa ti zloží a zapadne to a už iba tým je to vlastne vybavené. Čo bolo ešte také zaujímavé, že jak som hovoril, že mám ten čas, tak potom som sa dostal do takého stavu, že naozaj som ten čas mal, a veľmi som si to užíval. To znamená, ono to aj Dušek niekde sa mi zdá, že rozprával a vtedy tiež, jak to on rozprával, tak mňa to tiež tak vytačalo, že čo to zase mele proste úplne takú ezo proste chujovinu. Ale tam som to naozaj zažil a veľmi sa mi to páčilo, že jednoducho mal som tam obyčajnú takú iba posteľ, tak tam ležím a teraz si hovorím, že idem sa napiť. A ležal som ďalších 15 minút. Tak už sa napijem a ešte počkám. Ale to iba tak v hlave som si tak, že úplne, a dobre, tak teraz sa už napijem, že už som sa teda posadil, zobral som tú fľašu, napil som sa a zase som ju držal. Ani som sa nepohol a takto som tam zase sedel ďalších 15 minút s tou fľašou. Že to sú úplne proste. To si ani nemôžeš vlastne dovoliť v dnešnom svete, že niekde takto piť, hej? Lebo však to sa hovorí, že čumíš do blba, hej? Že to tak človek je chvíľu a niečo ťa z toho vyrusí, buď tvoja myseľ, alebo niekto, alebo sa cítiš, že vyzerá, že idiot, tak prestaneš s tým. No a tam vlastne tento stav máš veľmi dlho a veľmi často. A môžeš si to užívať, že naozaj, že dokážeš čumeť do blba, do tej tmy a vlastne postupom času začínaš si uvedomovať, že pozeráš sám do seba. Že sa ti ten vnútorný pohľad začína otvárať, že neriešiš konečne ten vonkajší svet, lebo však naša západná civilizácia je špeciálne na to zameraná, že riešime ten vonkajší svet. A ten náš vnútorný svet buď iba čisto intelektuálne, teoreticko-filozoficky riešime, alebo vôbec. A zrazu teraz sa človek má šancu pozerať sám do seba. Čiže to bolo tiež také uvedomenie, že tým, že pozeráš do toho blba, tak sa ti otvára to tvoje podvedomie a môžeš si to riešiť. Čiže to boli také tie príjemné pocity. Jestli můžu zase, tadyhle to mně přijde, že vlastně jakoby ta mysl potom už nepřekáží tím, že je tam vlastně ten klid a uklidněná vodní hladina, pak se vyjevuje spoustu dalších věcí a je ten prostor se dívat do sebe. Ale co mě přišlo zajímavý i zmínit, kdy vlastně ty už to použil podruhý u toho Duška vlastně, co to zase říká za chujovinu, vím, že to říkáš s nadsázkou, nicméně tadyhle ten myšlenkový pochod prostě probíhá u většiny lidí, i když si to třeba jako nechtějí přiznat a mně přijde, že vlastně z té metodologie je zajímavý se spíš jako zamyslet, sakra, jak on asi musí se dívat na ten svět, když mu to takhle dává smysl, protože pak lépe dokážu navnímat to, co vlastně ty si prožil a krásně jsi to popsal, že vlastně to přece, když tam vidím něco, co mi nedává smysl, tak to je přece velký potenciál zjistit, jako, co tam může být za ten pohled, který jsem doteď neměl a tak, takže... Áno. A presne tak to bolo. A samozrejme, ty to môžeš, takto, jak sme si to povedali, my to vieme teraz teoreticko, filozoficky
pochopiť a popísať a povedať si, že áno, je to tak. Ale ešte oveľa iné je to, keď naozaj to máš šancu, že naozaj že je to ono. A to teda tam bolo, takže tomu veľmi ďakujem. No a ešte, čo sa týka tej mysle, keď už sme rozobrali tú myseľ, tak som si všimol, že veľmi samozrejme ten zrakový vnem, keď je vypnutý, tak to veľmi tú myseľ ukludňuje. Aj samozrejme tým, že nemáš tam čo robiť a nemusíš nič robiť, to tiež veľmi ukludňuje. Ale čo som si všimol až tam, že keď som sa najedol a pritom mi pánko veľmi dobre varil, akože tak ľahko a v pohode, ako náhle som sa najedol, tak zrazu mi tá myseľ začala šrotovať viac. Ale tak čisto iba hlavou. Nie, že nejaké hlboké vhľady, ale čisto iba, jak to máme v bežnom živote, že si to neuvedomujeme. A ja to usudzujem, je to iba čisto moja úvaha, že evolučne to tak máme, že ten mozog potrebuje veľa kalórií na to, aby mohol takto rozmýšľať. A tým, že ja som na tie kalórie dostal, tak už som si to mohol dovoliť takto šrotiť bezúčelne, dá sa povedať. Zatiaľ, čo keď tie kalórie neboli, tak čisto fyzicky, evolučne som bol aj vo väčšom kľudne, vo väčšej striednosti a nemohol som si dovoliť proste len tak ulietávať na hovadinách. Čiže to je taký vhľad, že to v bežnom živote takto, jak sme tu, že najem sa, si neuvedomím, že zrazu mi tá myseľ pracuje viacej alebo inak. Zatiaľ, čo tam som to cítil veľmi presne. Čiže to bolo tiež také zaujímavé uvedomenie. Super, díky. No, potom som si tam robil aj určité techniky. Jednu takú techniku Ho'oponopono určite poznáš, ja som si ju trošku ešte tak upravil. A spravil som si ju tak, že som si predstavil svoju životnú časovú os a išiel som od svojho narodenia. Ako mi dokáže moja vedomá myseľ siahať, alebo aj čo sa mi náhodou vybublalo z podvedomia, čokoľvek, ale išiel som úplne od prvých štádií života a postupne som si prehrával svoj život a stretal som tam ľudí, ktorých som proste zažíval. Samozrejme, vždycky to boli rodinní príslušníci a potom to boli, ja neviem, susedia, tí prví kamaráti nejakí, škola, tak jak to išlo ďalej. Takže postupne som si tých ľudí tak volal a to Ho'oponopono som si tak zmenil, že tak ako som pri tom človeku cítil, že buď to bola nejaká situácia, na ktorú som si spomenul, alebo čisto iba tá osoba, na ktorú som si spomenul, tak som mu buď. A to samé bolo, to som ja aj neriadil, ale samé to zo mňa išlo, že niekedy to bolo viacej o ďakujem, niekedy to bolo viacej o milujem ťa, niekedy to bolo viacej o prosím, odpusť mi. Alebo niekedy to bolo ospravedlňujem sa, prosím, alebo ešte aj niekedy aj ja som im odpúšťal. Čiže takto som si to trošku upravil a to som si akéby tak opakoval, mantroval, pokedy som cítil, že to tam nie je vyriešené. Čiže kdokoľvek, osoba XY, ďakujem ti. A úplne som to precíťoval, že naozaj ja som bol, neviem, či som vtedy neklačal, alebo bol som v lotosovom sede, alebo v nejakej takej pozícii, že naozaj, že som sa do toho vciťoval, že ozaj som sa do toho vnoril a naozaj som to precíťoval, že keď som ďakoval, tak som ďakoval, keď som prosil odpustenie, tak som prosil odpustenie. Alebo naopak ja, keď som odpúšťal, tak naozaj, že kámo, že dobre, tak toto bolo v pohode, odpúšťam ti. A bol som v tom, kým som to nemal vyčistené. A takto, keď naozaj máš tam ten čas, tak si vieš naozaj tento život pekne, podrobne prejsť a toto mi napríklad trvalo niekoľko hodín. Kým som si to prešiel ten svoj život a vyčistil som si to a potom som sa ešte sám seba pýtal toho podvedomia, že čo, ešte mi tam niečo ide vyskočiť ešte to. Aha, ešte ty, tak poď a ideme a ďakujem ti a ospravedlňujem sa a išiel som. Čiže to bola veľmi účinná technika, ktorá mi pomohla sa tak odľahčiť. To bolo veľmi, veľmi príjemné. Tady já dodám, že to je rozhodně kriticky důležitý, aby vlastně tohle ještě povýšený, nejenom aby to bylo začištěný, ale aby z toho bylo úplně všechno emočně pochopený a já nevím, jak to říct, že
tam mně přišla ta rovina toho, že v podstatě ani není důležitý to říct, ale právě, jak jsi říkal, to procítění. Áno, áno. A kľudne ja som si tú situáciu vyvolal, keď nejaká bola, prešiel som si ju, keď bolo niečo negatívne, aj to som vyriekol, aj potom som to proste, kým tam volá, čo je emočné, tak nech to proste sa spracuje. A taková kacířská otázka, nebo spíš, jestli ti něco napadá zajímavého, co tam třeba jako se ti vyjevilo a bylo to docela zajímavé, že jsi to třeba předtím neviděl a tím pádem to bylo zajímavé, ať už přijmout, odpustit a tak dále, tak dále. Vieš čo, bolo akože minimálne v tom zmysle, že dokázal som sa tam ja sám viac pred sebou otvoriť. Tým, že ťa tam nikto nesleduje a nepozoruje, že si tam naozaj sám so sebou, tak chceš byť sám sebe čo najviac úprimný. Že to som tam tak dokázal, že čo by som len tak na nejakej terapii alebo niekde nedokázal až tak autenticky, jak tam som si proste povedal, že idem do toho. A že skorej naozaj, že tie emócie som tam dokázal sa otvoriť, že to nebolo len o tej hlave, že toto sa mi tam podarilo. Čo ma sprevádzalo počas pobytu, myslím si, že sa to začalo tak po nejakých 24 hodinách a pokračovalo to počas celého pobytu, bolo, že sa mi zjavovalo svetlo. Je to pomerne asi bežný jav, že nie je to nejaká extra spirituálno-mystická skúsenosť, ale ja som si to veľmi užíval, keď to prišlo. A je to taký zaujímavý stav, že keby si na diskotéke a stroboskop blíka, alebo asi to je taký najbližšie k tomu. Ale bolo to veľmi príjemné, že vôbec mi to nevadilo. A teraz, že čo to je teraz, že mám úplne otvorené oči a vidím svetlo, ktoré blíka alebo svieti. Mám úplne zavreté oči a rovnako to je. Pozerám sa do tej časti miestnosti, stále to je rovnaké. Čiže bolo to niečo, teda zrejme moje svetlo, alebo niečo som proste videl. Nebolo to nič konkrétne, žiadne nejaké, nič, iba svetlo. Právě jenom dotaz materialisty, dalo by se říct. To, jak jsi to popsal, tak to vlastně by značilo, že to bylo spíš někde vnitřně. Asi to neosvětlovalo jakoby prostor, že bys lépe viděl kolem. Že to bylo buď tak jasný, že vlastně... Nie, čisto iba vlastne tým, ja som aj dával si aj ruku pred seba, aj kdekoľvek, stále to bolo rovnaké svetlo a rovnaká tma, nič sa nemenilo. Čiže ako, určite na to sú nejaké vysvetlenia, možno niekde, asi to nie som ani prvý, ani posledný, čo to zažil, takže určite na to asi sú rôzne teórie. Každopádne chcem povedať, že to bolo veľmi príjemné. Niekedy to bolo tak, ako keby zhora a niekedy to bolo, ako keby naozaj zo spodu, znútra to išlo nejako pred moje oči. Ale bolo to veľmi príjemné. Možno, že niekto by sa toho bál, ja neviem. Ale mne to bolo naozaj, že som si to užíval. Trvalo to, ja neviem, 10 minút, potom 2 hodiny to bolo preč, potom zase na 5 minút to prišlo, zase to bolo preč. Nevidel som tam nejakú extra inú súvislosť, iba to, že to prichádzalo, odchádzalo bez nejakej inej príčiny. Tam som nevzpozoroval, že prečo, iba to, že som sa z toho tešil, že wow, že asi som v tom stave tej regenerácie a toho ukludnenia, že som v tom nejakej homeostáze. Čo ešte jediná vec, čo ten môj sprievodca nerobil, a možno, že dobre, že to nerobil, lebo keď máš zlého sprievodcu, tak radšej žiadny sprievodca. Čiže pánko iba prišiel, že ako, ja som povedal, dobre, možno na môjom hlase počul, že som fakt v pohode a už možno zažil tam všelijakých zúfalých ľudí, tak možno, že videl na mne, alebo teda počul skorej, že na tom hlase, že teda nepotrebujem nič, takže ani nejako so mnou nevykecával. Spätne je to ťažko hodnotiť, lebo ja som mal dobrý zážitok z tej tmy. Možno, že keby je tam sprievodca, ktorý mi vie dávať nejaké ešte navádzajúce otázky alebo niečo viacej so mnou rozoberať, že by mi to ešte viacej dalo. Ale zase ten človek je tam tak zraniteľný a tak otvorený, že čokoľvek zase, čo by nebolo vhodné, by asi som mal potom o to horšiu skúsenosť. Čiže ja to hodnotím tak, že takto som si to povedal, že je to v poriadku. A to je taká, samozrejme, taký môj záväzok pre tých ľudí, že mám samozrejme mnoho aj skúseností, aj teda teórie, aj otázok pripravených, čo sa s nimi môžem pýtať. Ale samozrejme, až oni budú chcieť. To tu máme my tak dohodnuté, že vždycky si ten človek povie. Že ja ho
ja mu sa snažím čo najviac nechať ho tak, ako on potrebuje a keď on chce, tak vždy sa mi on môže ozvať, keď mu prinesiem to jedlo alebo čo, že treba, alebo sa dohodneme. Čiže mám to tu viac keby tak dohodnuté, aby ten človek mal čo najlepší komfort. Lebo tam som si ten komfort vedel spraviť ja, ale viem si predstaviť, že keby tam je niekto iný, tak by to mohlo byť horšie pre neho. Ale je to fakt, že individuálne. Což znamená, že v podstatě si říkal, že po těch 24 hodinách vlastně začalo přicházet to světlo, že celou dobu to bylo příjemný a pattern si tam neviděl, asi předpokládám, to teda probíhalo po celou dobu až do konce, to s tím světlem. A tím pádem vlastně si i zmiňoval, jaký ten rozvrh u tebe se vlastně pohyboval, že tam byla nějaká ta masáž, cvičení, pak ten Eckhart Tolle, hodně toho spaní a ještě nějaký něco třeba zajímavého, že by tam byl i nějaký jako třeba negativní pocit, nějaký strach, nebo třeba kopnul se z někdy do nohy, nebo do něčeho narazil, nebo takovýhle nějaký věci. Áno, vieš čo, boli tam také, ale ja možno, že tieto veci ja nejako neriešim. Strach nebol, nepamätám si žiaden pocit strachu. Aj keď niečo bolo, že nejaké emócie, tak skôr som povedal, že poďte, že na to som tu. A ja keby hneď som to tak spracoval, že ani nemal som nejaké stavy. Čiže, ale to je možno tiež, že možno ja som taká povaha, že niekto iný by to oveľa inak horšie bral, alebo jak by som to povedal. Ale tak ja som už zažil všelijaké stavy v živote, tak možno aj preto som to tak bral, že v pohode. A čo sa týka tej tmy, tak na to ma upozorňoval sprievodca, že niektorí už sa mu tam stratili, hej, že myslel si, že je niekde, teraz zrazu nevedel, kde je, potom zistil, že je úplne inde, že z toho majú ľudia strachy, ale ja som toto jednak pomerne dobre som sa vedel orientovať a niekedy som sa skôr na tom tak bavil, že som sa na tom tak smial, že myslel som si, že som niekde a zrazu úplne inde som zavočil a zrazu som úplne inde skočil, ale asi po takých 2 dňoch už som to mal tak vyratané a tak okrokované, že presne som vedel, že teraz som pri posteli, tu si láhnem, že tu som si položil fľašu. Veľmi dôležité vedieť, že kde si čo človek položí, lebo proste potom to budeš hľadať, alebo už to ani nenájdeš a tým, že ja som mal tam veľa tých pomôcok, tak som si presne povedal, že na tomto mieste vždycky nájdem, neviem, tú masážnu guličku a vždycky tam budem mať. Tuto budem mať mastičku, keď sa budem chcieť namastiť. Takto som to mal na tých svojich miestach a tým pádom som to vedel nájsť. Akurát keď už som sa potom obliekal na konci, tak som si myslel, že mám veci utriedené a že ponožky mám obuté a až doma som zistil, že som si dal vlastne rôzne ponožky. Ale to je len taká somarina, hej. No ale tak tady k tomu, jenom já doplním, že třeba jsem právě slyšel, kamarád mi vyprávěl, že prostě dokavať si neobešel úplně celý ten prostor, jakože rukou, a necítil, že vlastně nikdo nic není nekalýho, že všechno to je vlastně, tak do té doby ta jeho psychika ho prostě nenechala bejt. Tak to mi přišlo zajímavý, že v podstatě ty, jestli jsem to dobře pochopil, tak si neevidoval něco, co by vlastně tě takhle donutilo dělat takovéhle věci, že bys to nedokázal jakoby zlomit, že by se to nemuselo stát, protože to si myslím, že ten trénink, jo? Že vlastně to, že ten člověk furt tohle dělal a nevyzkoušel si ani jednou to neudělat, nebo co já bych možná zkoušel teď zase, abych to nemíchal, a ten princip, tady se snažíme poukázat. Ako tam je podľa mňa čokoľvek ten človek, čo cíti, že má spraviť, nech spraví, hociaký ten rituálik svoj sám pre seba, aby sa tam cítil fakt komfortne. Pánko ešte mal takú vec, teda respektíve ja som mu to povedal, že budem chcieť ísť von sa trochu nadýchať čerstvého vzduchu a zobral som si so sebou aj tie okuliare také, čo majú 0% svetla, čo prepušťajú. Tak to som iba povedal, že keď ma náhodou bude vidieť, že som vonku, takže že nemusí za mnou chodiť, že ja som v pohode, že chcem ísť von, tak on mi iba povedal, že dávaj pozor, že je tam schod a že nechod ďaleko, lebo niečo, tak ja som tam mal iba sedačku, mal hneď pri dverách, čiže ja keď som, to bolo vždy už tak na večer, tak som si proste otvoril dvere, dal som si tú masku, ale som sa tam sadol von a ešte tam som si dýchal čerstvý vzduch, ale som tak v pohodičke tam sedel a vtedy som vlastne počul vonkajšie zvuky. Psa som počul niekde v diaľke, že tam havčí a niečo také. Takže som tam bol ešte takto, že som si ešte vyšiel aj von na nejakých 10-15 minút, som sa predýchal a išiel som naspäť dovnútra. A to bolo tiež také príjemné, že taká zmena, čo tiež budem tuto s mojimi klientami takisto robiť. A ešte možno tým zvukom, že tým, že tam si naozaj v absolútnom tichu a absolútnej tme, tak
neviem, ja som nebol úplne na nejakej samote, to bola taká polosamota, ale myslím si, že nech je človek kdekoľvek, napríklad, ja som počul, keď išli napríklad vrtuľník alebo lietadla. Čiže, ale mne to nevadilo, iba som vedel, že aha, že toto sa teda deje, ale bol som veľmi v diaľke, počul kostolné zvony. Ale vravím, že nevadí mi to, ale možno, že niektorým ľuďom by to vadilo, ale čo som si ja zase ešte zobral so sebou, sú štuple do uši. Čiže keď som chcel mať, že úplne, že ani tie vonkajšie vzdialené zvuky nepočuť, tak som si dal štuple do uši a bol som absolútne tichu. Čiže to je tiež iba taká praktická pomôcka. Ďalšia praktická pomôcka moja, ja som zobral svoj vankúš. Lebo nechcem riskovať to, že pôjdem niekde a teraz budem nervózny z toho, že tam je ten vankúš moc mäkký, alebo moc tvrdý, alebo neforemný, alebo hociaký. Čiže ja som zobral pekne svoj vankúšik, na ktorý som zvyknutý a to mi tiež veľmi pomohlo. Čiže ja som sa tam, ja keby presne som vedel, že čo chcem a presne som vedel, čo musím spraviť preto, aby som to dosiahol a to sa mi podarilo. No a tuto ja to tak sa snažím tým ľuďom veľa vecí nadizajnovať individuálne, však aj podľa Ayurvedy, jak sú tie doše, vata, kapha, pita, tak podľa toho im procedúry budem dávať, jedlo dávať, aj sprievod a tak ďalej, výživové doplnky. A to sme už pri tom, jak to ja si predstavujem. Ale ešte, čo sa týka tej mojej skúsenosti, tak sprchu som napríklad aj nepoužíval. Nebol som tam až tak dlho, ja som tam bol len 4 noci. Čiže nie je to úplne, že aj tak tam len sám so sebou, tak nemáš ani moc zasmrdeť, lebo nerobí tam človek nejaké výkony, nepotí sa, ale je to tiež veľmi individuálne. Čiže ja som tam sprchu nepoužíval, ale keby som tam dlhšie, asi by som išiel do toho a bola by to asi sranda. Čiže toto... Rozmýšľam, či som na niečo podstatné nezabudol. Ale toto sú asi také základné momenty, taký helikopter view, jak som to tam mal. Já právě si myslím, že to nastínění bylo docela komplexní. Vieš čo, ešte jeden zážitok teraz ma napadol. To je taká zaujímavá vec, že už poslednú noc som si povedal, že však na druhý deň idem teda domov, tak ešte, že sa poriadne vyspím. Tak som išiel tak odhadom spať, typujem o nejakej 9:00 a zaspal som veľmi dobre a zobudil som sa, ale takto, ja som si povedal, že zobudím, stanem z postele, až keď príde ten sprievodca, že mi donesie raňajky. A tak super, to som mal nastavenú myseľ, hlavu, dal som si aj štuple, a išiel som teda spať, zaspal som, zobudil som sa, neviem, koľko bolo hodín a vravím si, že však ešte tu nie je, raňajky tu nie sú, takže ja idem spať ďalej. A nejako veľmi ťažko som, ale zaspal som ešte. A zrazu teda počujem, že sa otvárajú tie dvere na tej verande, kde mi on nosil to jedlo, na tej predsieni, počujem normálne vrzgať dvere a počujem zaklopanie. On vždycky tak zaklopal a ja som sa ozval teda, že všetko v pohode. No a teda ja som sa zobudil, že vlastne počujete zvuky, že klope, tak som si vyťahol tie štuple a hovorím, že ahoj, že čau, a ticho. Hovorím si, tak čo to znamená, že on ma, akože nechce ma rušiť, iba počul, že som v pohode, že žijem, tak ma nechce rušiť a teda doniesol mi raňajky a asi ide preč. Tak to som to nejako, som tak ešte ležal asi pol hodinu na tej posteli, však čas máš. A teda, že idem sa najesť a v tej tme tam pozerám a samozrejme raňajky tam neboli. Takže hovorím si, OK, tak som teda išiel naspäť. No a prišiel asi za nejakú 3/4 hodinu a že zase otvoril dvere, zaklopal všetko, jak som aj počul, a teda, že donesol som raňajky a že čo? Hovorím, že dobre, a že nebol si tu už ty dneska? A že nie, že teraz som prišiel, že čo? Aha, tak lebo ja som ťa počul, že už si prišiel pred hodinou. Takže som mal dosť akože taký silný, čisto zvukovú halucináciu, alebo nejako ten mozog si to nejako spravil tak, že už tam toho človeka počul a nikto tam nebol. Ale bolo to naozaj tak reálne, že ja som sa aj posadil, fakt som si štuple vybral, išiel som sa s ním rozprávať a nikto sa mi neozval. Čiže to bolo ten posledný deň, už ak som mal ísť, som mal ešte takúto vec.
Čiže otázka je, čo by sa mi dialo, keby som tam dlhšie. Neviem, možno, že by som sa už iba nudil, možno by to bolo viac. Vieme, samozrejme, že sú všelijaké zažitky s tej tmy. Ja som pri tomto skončil. Čo sa týka mňa, určite by som si to niekedy zopakoval. Akurát naozaj ten človek musí si dopriať ten čas, že tam musí, podľa mňa, aspoň na tie 4 dní. To je minimum. Ideálne je asi ten týždeň, potom viacej už je to fakt taká jogínska púť. Môže byť, ale myslím si, že pre takých bežných ľudí, ktorí sa chcú nejako dať dokopy, tie 4 dní až týždeň je taký optimálny. Ako ja za seba by som si to kľudne ešte raz dal. Otázka je samozrejme kedy, lebo zase je ten človek v tom zhone. Nie je to také jednoduché, hej, si na to spraviť ten čas. Kým to nie je to volanie také silné, že ozaj, že idem do toho, lebo už nemám inú možnosť. Samozrejme, lepšie tomu predchádzať, ale takí sme my, niektoré tie povahy, že nerobia to tak. Čiže toľko asi z mojej strany k mojim osobným skúsenostiam. Já souhlasím, že vlastně od toho 4. dne to teprve začíná být údajně zajímavý, ale znáš, co jsem slyšel, že když tam člověk má co dělat, tak to ještě jako tady tu dobu prodlužuje, což samozřejmě podle toho, co tam od toho, kdo čeká, tak podle toho by měl zvolit vlastně ty doprovodné prvky. A to mě právě přišlo super, nejenom kolik z toho vlastně jakoby přines si sebou do té tmy, ale i těch zkušeností, které potom jakoby dál zmiňuješ. A že tě to asi tak nadchlo, že to teda vlastně dál doporučuješ. Takže jestli, jak si právě řekl, k tomu, s těm zážitkům jsme to vyjmenovali, tak klidně můžeš přejít dál, cokoliv dodat, co ti ešte ako prichází? No, bolo to ono aj v tej tme, ja už som to riešil aj predtým, aj potom pobyte v tme, že čo vlastne ja tomu svetu mám ponúknuť. Lebo je to veľmi zložité, lebo keď sa niekto spýta, že čo robím, tak to je veľmi ťažké, lebo ja som vyštudoval právo, ale pritom právnika nerobím, ale pritom áno, robím aj právnika. Ale pritom som aj poľnohospodár, predávam produkty a pritom ešte robím iné aktivity a plus si teda študujem rôzne smery, alternatívne aj mainstreamové, akékoľvek. A čiže vlastne ako to sklbiť? To bola taká moja otázka. No a prišiel som k tomu, že môžem to sklbiť tak, že nebude to veľmi jednoducho uchopiteľné, ale naopak aj veľmi personalizované pre ľudí, že tento človek, keď mi príde, tak ja vidím, že aha, podľa Ayurvedy je na tom takto, podľa tradičnej čínskej medicíny je na tom takto, podľa antropozofie je takto, podľa KSB sa s ním môžem takto rozprávať a tak ďalej, že hlbina psychológia a tak ďalej, že sú rôzne tie smery a viem to tak tomu človeku vyskladať, aby som mu fotografoval práve tie slepé miesta, lebo výhoda akýchkoľvek terapeutov je to, že orientujú sa na niečo. Ja som terapeut tradičnej čínskej medicíny a teraz budem ťa riešiť tradičnú čínsku medicínu. Super. Lenže každý z tých smerov má aj nejaké slepé miesta, že niektoré veci jednoducho nedokáže pokryť. A to je moja výhoda, že nie som stotožnený iba s jedným smerom do nejakej najväčšej profesionality a hĺbky, ale som dostatočne oboznámený aj s inými smermi, kde to viem prekryť tie slepé miesta tej inej školy. A to som si uvedomil, že je niečo, čo viem ľuďom ponúknuť, že tým, že to už nejakých 20 rokov venujem samovzdelávaniu a týmto veciam. A tento pobyt je keby ešte taký prostriedok k tomu navyše. Že tam to ešte vieme zintenzívniť a zrýchliť a je to taká procedúra k tomu. Takže máme tu také centrum, je to také retreat centrum, kde bývajú aj workshopy a semináre. Prednášky môžu byť do 40 ľudí, také pohybové workshopy do takých 20 ľudí, môžu tu aj prespať a teda jedna samostatná izba je pre pobyt v tme. Čo tam máme? Je tam toho veľmi veľa. To, čo som spomínal, všetky tieto masážne pomôcky sú tam, je tam uzemňovacia podložka, čo si dáva človek namiesto plachty, to tam máme ako uzemňujúcu podložku. Máme tam
záťažovou prikrývku, čo zase... Můžu ti do toho takhle vždycky jenom tak trošku skočit. Můžeš. Ta uzemňující podložka, jestli se dobře nepletu, tak to by mělo být to, jako když prostě stojíš na zemi a že ti to vlastně jakoby dobí, tak to je ta podložka, což je docela zajímavá věc, že to údajně fyzikálně hodně pomáhá, tak to je super. Čiže toto má človek pod sebou, na sebe sa môže prikryť, to je zase taká záťažová plachta, neviem, či si o tom počul. Je to taká plachta, taký paplón, ktorý keď je proste ťažký. A ono ťa to vlastne prikryje a ukludňuje to ten nervový systém, že sa cítiš naozaj, keby si bol proste v maternici, že to dáva ten pocit bezpečia, ukludnenia a takéto. Čiže toto tam majú ľudia v dispozícii. Shaktimat, ak poznáš, to je taká tá pichlavá podložka, taká fakírska, tak to je takisto zase na upokojenie nervového systému, keď to prežiješ, tú prvotnú bolesť, tak takisto zlepšuje to spánok, regeneruje telo, blablabla. Mám to všetko na stránke a popísané, takže tu nebudem robiť samostatné prednášky. Mám tam takisto štupledov, už dostanú ľudia, dostanú zápisník, dostanú diár, dostanú masť na mastenie, dostanú individuálny plán, že po dohode ja im poviem, že poď sa, najlepšie by bolo, lebo niekto si myslí, že ja budem na šťavách. Ale ja keď sa na neho pozriem, tak hovorím, kámo, ale ty vôbec šťavy nepotrebuješ, ty potrebuješ varené kaše a nie šťavy. Hej? A potom on môže povedať, dobre, ale ja chcem aj tak šťavy, tak bude na šťavách. Ale keď povie, dobre, na raňajky potrebujem kaše, lebo mám zničenú slezinu, a potrebujem doplniť sleziny, tak proste je lepšie si dávate kaše varené a nie za to, že si myslíš, že ideš robiť jogín a budeš na surovej strave, čo ti nepoškodí a iba ťa zachladí. Hej. Čiže stravovací plán, individuálny plán a potom rôzne doplnky výživy tým, že to som mal s tým spánkom problémy, tak teraz už mám taký protokol nastavený, že podľa mňa tuto fakt zaspí už každý, jak to máme, lebo však aj žena to riešila, aj ja som to riešil a už to máme tak vymakané, že tie výživáky už tak vieme dávať a všetko sú to akože dosť čisté veci, žiadne oblbováky, to nech som bol akýkoľvek problémov, ja som nikdy žiadne akože psychofarmaka alebo lieky nebral. Vždycky to boli proste výživáky, to nebudem ani rozprávať, lebo to by to boli strašne dlho, ale dá sa to proste vybalansovať aj takto, bez toho, aby človek musel siahať po nejakých, a teraz nechcem nikoho ani nahovárať, ani nedovárať, to je samostatná téma. Prostě rozlišujeme nějaký, dalo by se říct, tu chemickou, prostě chemické zečištění, dejme tomu, a přírodní doplňky, dalo by se říct. Áno. Tak aj samozrejme hormóny v pozadí, cirkadiálny rytmus v pozadí a viacej veci, stresové faktory a tak ďalej. Všetko, čo tu je, sú nastavené proste mechanizmy na to, aby sa človek dostal do toho parasympatiku, do svojho vnútra, aby sa uklonil, aby sa začal regenerovať, aby sa nastala homeostáza. Čo k tomu ešte mám, je taká parná sauna z ajurvédskej terapie. To je taká, že sa dáš do takej kocky a iba hlava ti trčí a dokážeš vlastne sa tam prehriať zase, kto má vnútorný chlad alebo vysokú vátu, hej, z ajurvédy, tak mu to môže pomôcť. A potom tu mám takú vychytávku, že môžu ísť ľudia aj do sauny, ale nie na to, aby sa tam nejako extra potila, a zase iba kvôli tomu teplu. Čiže máme tu saunu, máme tu výrivku a máme tu ochladzovací bazén. Čiže to sú ešte také vychytávky, čo všetko samozrejme ten človek robí v tej tme. Hej. Čiže keď aj niekde ide, tak si dá proste tie okuliare, aby stále mal ten zrakový vnem vypnutý. Územne je takisto prechádzky po prírode alebo po trávniku bosými nohami. Ale to sú všetko možnosti, ale vždycky je to individuálne. Niekomu sa hodí toto a niekomu nie. Čiže vždycky sa to skladá na mieru. No a samozrejme ten sprievod a rôzne takéto techniky, čo som aj popísal, alebo ďalšie rôzne, čo sú k dispozícii. Takže ak niekto cíti volanie, môže sa mi ozvať. Ja ti potom pošlem link, František, kde by ma mohli ľudia kontaktovať, pokiaľ budú chcieť. A určitě dáme do popisu a možná, jestli stojí za to třeba zmínit aspoň kraj, nebo kde to vlastně je, Slovensko, že jo, ale... Sme na Slovensku, je to pri Nitre a voláme sa tak trošku veľmi nemarketingovo dobre, ale aj tak som to tak zvolil, a je to, že noscete ipsum, čo je po latinsky poznaj sám seba. Lebo je to širší koncept ako iba pobyt v tme.
A myslím si, že to poznanie samého seba je práve to, čo ľuďom veľmi uberá, keď to nemajú a veľmi trpia, keď si myslia, že sa poznajú a nepoznajú sa. A veľmi naopak dobre fungujú a poznajú tým pádom aj svet, keď dokážu poznať seba. Sú dve cesty. Buď cez ten svet poznáš samého seba, čo je podľa mňa tá ťažšia cesta, a zase poznanie samého seba veľmi nám pomôže potom fungovať v tom svete. A je to celoživotná cesta, veď asi na to sme sa aj narodili jeden z dôvodov. Čiže preto noscete.ipsum.sk, poznaj sám seba, pobyt v tme, retreat centrum a všetko s tým spojené. Dáme do popisu. Já tady jenom malou poznámku, že dle mého názoru je nejefektivnější ty cesty kombinovat, protože vlastně o tom se rychlejšího posunujeme, ale to možná budeme rozebírat příště. Takže ještě si můžeš promyslet, jestli bys něco dodal, eventuálně slova na závěr. Já jenom zmíním, že určitě bychom možná dál mohli rozvést právě ty masážní pomůcky a vlastně ty pohybové věci v rozcvičce, já nevím, další věci. To trošku souvisí s mým výkopem, kde jsem natočil nějaké věci z tréninku a teoreticky se snažil jako popsat, jak ty principy práce s tělem a s tou psychikou jsou velice podobný a myslím si, že víc je rozvíjet nám pomůže stejně tak, jak jsme si teď řekli, prostě čím víc těch směrů, tím víc si rozlišujeme ten náš potenciál, který si myslím, že je opravdu obrovský a tím systémem hodně pošramocený, což si myslím, že vidíš i ty právě proto tady to, čemu se věnuješ. Takže slova na závěr, eventuálně si chceš cokoliv dodat a já ti moc děkuju za to pozdílení i to, do čeho se pouštíš. Možná toho využiju, protože já prozradím, že já už s tou tmou kaketuju víc než rok. Jsem to dostal od bývalý přítelkyně jakoby k narozeninám, ale zatím jsme to ještě, nebo jako dárek, já vlastně už ani nevím, čemu to bylo, nemám moc přehled tady o těch věcech. A ještě jsem to nesprocesoval zatím nějak, takže musím říct, že mě tento pohled velice nadchnul a rozhodně třeba i môžeme dál nejak rozvinúť. No, čo je moje odporúčanie aj pre teba, aj pre všetkých, že vyberte si, pokiaľ to cítite, tak rozhodnite sa, že chcete tam ísť. Pokiaľ to tak necítite, tak to neriešte. Príde to neskôr, alebo to není pre vás, nemusíte to tým pádom riešiť. Ale pokiaľ tak cítite, tak nájdete si na to ten čas a nájdete si miesto, ktoré vám bude vyhovať. Nemusím to byť ja, môže to byť dokoľvek. Dôležité, aby ste sa tam vycítili v pohode podľa toho, či už to prostredie, aby vám sedelo, aj ten človek, aby vám sedel. A to, čo ja ponúkam, čo je ten benefit, sú tie moje skúsenosti, tie moje vedomosti a výsledky, že už pár ľuďom som dosť pomohol, si myslím. Aj keď sa nezakladám, ja som nie žiaden liečiteľ ani terapeut, nič také. Ja som proste sprievodca, človek, ktorý má nejaké informácie, nejaké znalosti, ktoré vie adekvátnym spôsobom posunúť ďalej a že to tí ľudia počujú, keď to chcú počuť a keď si ma vyberú. Takže to je z mojej strany a teším sa na každého, kdo se tak rozhodne. Tak ještě jednou děkuju za tvůj čas a bádání zdar. Čauko, čauko.